Dovolte mi vás v krátkosti informovať o pokroku, ktorý sa udial v projektoch realizovaných mestom v uplynulých týždňoch. Ako prvé by som chcel povedať pár slov ku kaštielu, ktorý rekonštruujeme. Na základe dohody s dodávateľom by rekonštrukcia fasády mala byť ukončená v priebehu tohoto mesiaca, respektíve koncom mesiaca jún. A tým pádom jednu časť, alebo prvú etapu rekonštrukcie budeme mať za sebou. Čo sa týka kaštieľa, máme aj jednu negatívnu správu, a to tú, že žiadosť o dotáciu, ktorú sme podávali začiatkom roka, na Ministerstvo kultúry neschválilo, z čoho pre nás vyplýva, že finančné prostriedky na rekonštrukciu, teda na ďalšie etapy rekonštrukcie, budeme musieť hľadať či už z európskych peňazí, alebo možno z nejakých norských grantov alebo iných finančných mechanizmov, v ktorých môže samospráva čerpať. Ďalší projekt, na ktorom pracujeme a ktorý sa blíži ku koncu, je projekt kompostérov. Z celkového počtu 833 kompostérov, ktoré mesto zakúpilo, nám už zostáva len posledných 20, ktoré plánujeme rozdať obyvateľom Žarnovice do konca tohto mesiaca. Projekt rekonštrukcie materskej školy sa už taktiež blíži k svojmu záveru. Zmluva s dodávateľom hovorí, že kompletná zrekonštruovaná škôlka by mala byť odovzdaná v polovici nasledujúceho mesiaca, teda v polovici mesiaca júla. Okrem projektov, ktoré realizujeme a ktoré sa blížia ku koncu, máme aj jeden projekt, kde sme na začiatku. Je to projekt rekonštrukcie Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. Tam aktuálne prebieha verejné obstarávanie, teda výber dodávateľa na stavebné práce. V nasledujúcich dňoch bude toto verejné obstarávanie vyhodnotené a bude vybraný finálny dodávateľ, ktorý bude realizovať stavebné práce. Okrem toho, že my vyberáme dodávateľa stavby, Ministerstvo zdravotníctva finišuje, respektíve končí so schvaľovaním projektov. To znamená, že v nasledujúcich týždňoch, dúfam, že najneskôr v priebehu mesiaca júl, sa dozvieme, či mesto získa finančné prostriedky alebo nezíska na rekonštrukciu zdravotného strediska. My sme tu v základnej umeleckej škole mali minulý týždeň vo štvrtok jeden z posledných interných koncertov žiakov hudobného odboru. No a čo nás čaká tento týždeň? To je vlastne posledný týždeň pre žiakov škol v tomto školskom roku. To znamená, že sa rozdávajú vysvedčenia a odchádza sa na prázdniny. A u nás je to zorganizované takým spôsobom, že vlastne v individuálnom štúdiu žiaci dostávajú vysvedčenie na poslednej svojej hodine. Takisto je to aj v kolektívnych predmetoch. A tí, ktorí by nestihli, tak posledný deň v tomto školskom roku pre žiakov je v piatok 28.6. a my sme tu pre nich vlastne od rána od 8. do tej 2. Takže kto nestihne prísť pre vysvedčenie, tak ten piatok má poslednú šancu v tomto školskom roku. No a potom sa začínajú prázdniny. Ja chcem aj týmto spôsobom poďakovať našim žiakom, našim učiteľom, aj našim rodičom za tento školský rok a zaželať krásne prázdniny. No a my ešte oznamujeme, že 10. a 11. júla sa uskutoční zber triedeného odpadu. 10. júla to bude v tzv. Veľkej časti Žarnovice a 11. júla v malej časti Žarnovice. O niekoľko dní neskôr, teda 15. a 16. júla sa uskutoční zber triedeného odpadu, konkrétne v sídliskovej časti a verejných priestranstiev.